Nazdar, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to je z hry Smite. A neviem z toho robiť sériu, proste iba si chcel len tak zahrať. Tuto hru som zohnal iba tak prednedávnom, takže nebude v nej bohojaký skiller. Levelovanie som si dal na auto a taktiež aj nakupovanie, keďže buildy na túto hru neviem. Prvýkrát ja som doteraz hral iba za Thora, ale prvýkrát som si dal Nate, lebo Thora mi ujebali. Tak som zvedal, ako to dopadne. Predtým som ešte hral dve hry na zohratie, nech aspoň to jak trochu vyzerá, ale neviem, ako to dopadne. Jedine čo si kúpujem asi takto sú iba eliky. Technicky neviem ani aké mám spely. Toto bude asi teleport, to bude niečo plošné, nejaká chujovina. A toto asi po niekom vystrelím. Ale čo robí ultina? Ward Wave... zistíme. Ten správny čas. Dobre, ja som vlastne range, takže budem sa môcť trepať dopredu. Že mám proti Hadesu. No aj toto. Jaj, to je odskočenie. Takže tam sa vraj, že doskočím. Neviem, či to bohvie ako mi pôjde na túto nade. Ale... Nie, skap! Do riti, chcel som first blood. Dochádza im mana. Ja asi strelám proti nade. A zatiaľ prechádzajú minióni, to je krásne, tak ja ich skúsim skôr zdržať. Nie! Nahaha! A mám konečne nejaký kill. Táto nejde dobrá. Nie! Asi z 10 AP typujem. Nie. Kurva. Také to neznášam. A zatiaľ sa nám darí, akože nechcem to zakliknúť, ale aspoň niečo. Dlho som nehral za range, ale väčšinou som hral za toho ľadového Ymira a... No tak. Čo vlastne tento Smite zahrať? Je to vlastne hra s rôznym typom bohmi, či gréckymi, majskými... Ďalšie kill. Majskými, čínskymi bohmi a bohviakými. Ja som túto hru začal hrať len z toho dôvodu, lebo kamarát mi vravel, že je to dobré. A vravel mi, že sa tu vlastne vyskytujú tí bohovia a to vlastne ja som mal takú záľubu od mala. Rád som pozeral na tých gréckych bojov a takéto. Tak hrať za nich to musí byť tiež pecka a taktiež sú tu aj postavy ako je Thor a takéto. Neviem presne, ktoré postavy sú akí bohovia, ale neviem, či sú tu aj vymyslení nejakí, lebo nepoznám bohov všetkých kultúr, ale podľa mňa si tých bohov nevymýšľajú, ale nie som si istý. Neviem to fakt potvrdiť na 100%. Ale tých bohov v každej kultúre je asi očividne veľa. Tak byť ani nemuseli. Ty kokos, to je celkom dobrá. Ale aspoň si myslí, čo je tam. Aha, toto je ulti! Jo! Ale čo robí toto? Asi dáva nejaký damage. Nie! Zmrdi! Nie, som mŕtvý. Ja si musím to obkľúčkovať. Díky Thor! Ja som prežil a ešte mám asist. Je to či lepšie? Ja si začnem hrať za túto nade. Momentálne ešte žiadne kúpované postavy, ako som hral to asi možno 2-3 dní. A zatiaľ hrám iba s Frame Championmi. A ako pozerám, tak sa nám celkom aj darí. Predtým hru som hral za Ymira a to mi celkom aj išlo. Ďalší kill, paráda. Hral som za Ymira, síce som musel zachráňovať hru, len prehrali sme o takých asi 15 bodov.
A už potom to bolo jeden bod, tak som sa snažil rýchlo ísť medzi všetkých a všetkých nastunovať a proste takto. A nejak to nevyšlo, nakoniec oni stunovali smrdí mňa a ja som vlastne kvôli neprehrali. Krása. Killing spree. A sa mi zdá, že prvý skapal? Vlastne to som skapal iba ja asi. Môže byť. Toto je to plošné, tak tu tam termínu. Nie, vyblokovaný útok. Skap. Nie, on neskapal. Skoro. Už sú dva mŕtvi. Toho. Počkaj, to som dvakrát skapal ja? Nie som zabil turna, či také, lebo neviem prečo mám umrtie. Ale mám 7 asistov a 4 killy. To je zatiaľ fajn skore. To autonakopovanie celkom šetrí čas, neviem či to je dobrý build alebo nie. Na lolku by som to vedel hneď, ale akurát je to pre mňa nová hra. Dvojka. Haha, to som trochu vykradol, ale tak, mňa už tiež párkrát vykradli. Tu tam. Kritikali. Umri. Nemám ulti. Spolial som sa na ultinu, ale nemám ju. Ja som taktiež trochu moc vpredu. Ymir. Tam nejdem byť. Týpek to nevychytal. Ymir má dosť zakrnú ultinu, ty čo hráte lolko, tak dá sa prirovnať hlavne ku Nunuovi. A vlastne to, nedá sa prirovnať, je to úplne to isté. Dlho trvá, kým sa to načítava, keď už sa to načíta, to strašne veľkú jebu. Ale ak sa to zruší skôr, tak to dáva určitý počet damageu, ako dlho to bolo načítané. Táto postava, neviem, či sa dá nejak prirovnať, ale by som to skôr tým kvečkom dal ku Queen. A už ide naše baranidlo. A neprejde. Iba 190 to bere. Potrebuje to viac damageu. Rá. Som je vlastne egyptský boh Rá. Niektorí poznám, ale nie fakt všetkých. Nie, zničia nám to do ríči. A ja asi idem aj back. A ešte skúsim tu na trochu pomôcť, ak to nepostavím celé. Ešte budem strieľať do prázdna, ale skúsim zabiť Hadesa. Zlý skok. Ale nikto si ma nevšimol, takže ja idem back. Neviem, či proti nám hrá Thor? Nehrá, to je asi prvýkrát, čo nehrám proti Thorovi. Vždycky takto sa začnem rekalovať. Ten zmrt vyjde s tou ultinou tak kde na nebesa a zrazu pristane na mne s tým kladivom. Väčšinou každé postavy majú nejaký unikový proste jump spell. Buď sa teleportujú, alebo napríklad ako ja sa odskočia. Ale proste vždycky každý má niečo a v prípade, neviem, zahral som iba za pár postav. A asi v prípade, keď nikto nemá, tak môže si kúpiť teleport, ktorý stojí asi 600 a dá sa portovať aj keď si v kombate. Takže je to dosť užitočné, len tam je strašné CDčko, asi 180 sekúnd alebo 190. Takže no sa to asi neoplatí, ale zachránia to život určite. A som mne to osobne zachránil život párkrát. No už celkom šúpem damage, iba 175 síce mám atak, ale už to pôjde fajn. Presne ako mi odskočila od kvečka, no teda od jednotky. Mám tu, keďže táto hra sa musí nehrá klikaním, ale pohybom VSD, tak tu musíte mať na 1, 2, 3, 4 spely. Ale samozrejme dá sa to všetko prebindovať. Killing spree!
Toto je nejaká Nemesis. Nie, to je ulti. Toto Nate, alebo ak sa to volá. Je celkom aj silné. Skúsim to ešte nejako vychytať. Nie, zožer mi... Nie, ja si od celého rozdamagujem. Dobre, to je moja karma. Preč? V tom kruhu byť čo najvyššie, to je fakt nevinné. Ja si z toto budem z ďalky strieľať. Utekáš na zimčar. Chcel som ešte doraziť. Toto neviem čo je, ale tak kartus. Veľmi nepoznám všetkých, hral som asi za pár postel ako je Thor, potom som ešte hral... Vlastne ani neviem, za Emira som hral. Kto to ešte taký je? Nebudem teraz sledovať. Ja si vlastne kráčam medzi nich. Skúsim to obklúčkovať. Díky, hra. Berem tako splatenie dlhu. Marha. Nezabiješ ma. A tak to býva. Je to 312 na 11, dobre, 310 na 95, takže to je celkom slušné skóre. Ale neviem, či to odoberá sa mi, že každým zabitím hráča. A keďže je tým v skóre 37-14, tak je to zatiaľ fajn. Nie, tá ultina sa je slabá. Imir som tam videl akorát ako tam utekal, tak po ňom som to mohol vystreliť. Že tu je môj kill naspäť. Títo sú asi moc blízko pri spawne, takže táto Nemesis sa strhne. Jasne, že... Skúsim všetko do neho vypáliť. Není boj. Utekám. Ja som vlastne skočil do jeho ultiny a vybuchla na mne. Riti, Nemesis sa mi chce pomstiť. Asi to aj spraví. Tá proste musela ma zabiť, aj kým žije cez mŕtvoly. Aj tak to je zmení na tom, že sme vyhrali. Takže... Ešte mám 1900, dlho som asi nebol na spawne. Môj skóre je 10-3 a 24 asistov. A pár vyžaných. Ja mám respawn 35 sekúnd. To som ešte Adam nemal. Neviem ako je ten respawn systém, že ako dlhšie hrám, tak tým sa budem dlhšie respawnovať. Alebo neviem ako to práve funguje. Ale očividne asi tak nejak, lebo keď som bol krátko v hre, tak to dal krátky respawn. Ale teraz som vlastne dlho neskapal. Až ten Thor ide až... Na čo ide až tam? Dobre, ešte treba 17 bodov, aby im padlo a vyhrali sme to. Áno, aj samozrejme za hráčov bere 5 bodov. Ale Thor tam celkom seká. Skúsime sa ešte niekoho zabiť, aspoň jednoho. Doriti. Takisto sa tak po ňom. Lebo chcel som zase, tam niekto utekal, strašne malým HP a neviem kto to bol, asi bol ďaleko mimo rozsah. Ešte 12 bodov, to asi... Hej! Taunt! Doriti stauntný. Ešte teraz vyhrá na rage, mrní. Ale skúsi to takto. Ty marha. Haha! Ale teraz mi to už ide uznať, to bolo úspech. To je ten, aj to je môj. Áno! Si to som to vyžral a vyhral som tú hru. Takže toto sme celkom dali, ominul som mi po nahrávanie, takže to trochu seklo. A ako to tancuje Nate, ešte musím zistiť, že kto je vlastne Nate.
Bez outbica. Takže čo mám vlastne ako úspechy, mám 24 asistov, 11 killov a 2 double killy. Či teda jeden double kill, tak som to myslel. A vyzerá ako skôr aká egyptská bohyňa. Dobre, tak hľadal sa video páčilo. Bolo to akoby ukážka z hry na Smite. A som rád, že mi vlastne hra vyšla, lebo ak by som natáčal a by som prehral, by som asi chytal nervy, tak to by nebolo pekné. Tak hľadám ďalšie videá. Nazdar!